Toto je príbeh o mojom starom otcovi. Ako každé dieťa, aj on túžil chovať nejaké zvieratko. Jeho želanie sa mu splnilo neobyčajným spôsobom. Dostal možnosť starať sa o zvieratá, ktoré sa v obchode kúpiť nedajú. Mal doma srnky, svište, býra, hlucháňa, jeleňa. Ale jeho najmilšou spomienkou dodnes zostala ľudská. Keď sme sa v roku 1946 presťahovali s rodinou z Čierneho Váhu do Tatier, vtedy som mal 4 roky a ani som netušil, čo všetko ma v Tatrách čaká. Bývali sme na Čiernováhu na samote, tu som prišiel do osady, ktorá bola turistickým aj kúpeľníckym centrom a hlavne našiel som tu veľa kamarátov. A túlali sme sa dole okolo horární, okolo potokov. Sem tam sme chytili aj pstruha, ktoré sme si na ohni upiekli. A tak sme žili krásny detský život. Po roku, v roku 1947, od jary sa na Podbánsku začalo hovoriť, že niekde hore počul lesník mravčať medvieďa. Nevenovali tomu veľkú pozornosť, lebo bolo obdobie, kedy vlastne medvedice z brlohu vychádzajú s mladými, ale keď to mravčanie bolo dlhší čas, tak sa horár z tamojšej doliny išiel pozrieť, čo sa tam deje a zistil, že v brlohu medveďom mravčí malé medvieďa, ale čerstvé stopy okolo brlohu, lebo ešte bol sneh okolo, neboli. Tak vedel, že matka asi sa potúlala ďaleko, tak počkal ešte niekoľko dní a keď tá matka k nemu neprišla, tak medvieďa zabalil do deky, strčil do batohu a odviezol dole do horárne na Podbánsku. Teta horárka mu skúšala dať mliečko. Najprv nechcelo, potom si namočila prst, dala mu ho do papulky. A keď zistilo, že to je také podobné mliečko ako u mami, tak začalo pomaly olizovať. A tak sa začalo prvé prikrmovanie tejto malej medvedičky. Keďže na horárni nebolo veľa možností sa o ňu starať, ujo horár chodil do práce, teta horárka mala gazdovstvo, tak sa spojili s riaditeľstvom lesov v Tatranskej Lomnici, kde bol môj otec a pýtali sa, čo ďalej. No otec rozhodol, že medvedičku donesú do Lomnice, že spravia jej takú chovnú ohrádku a postupne ju budú vychovávať preto, aby sa mohla vrátiť do tatranskej prírody, keď troška odrastie. No a tu začali moje veľké skúsenosti s touto medvedičkou. Bola najprv u nás v kuchyni, keď sa troška zotavila, keď sa napapala mliečka, ktoré sme jej už potom dávali z fľašky, začala robiť huncúctva. Veľmi jej chutili najmä zaváraniny, ktoré moja mamka v tom čase robila. Zhodila pekáč z pece a začala také horúce rozvarené čučoriedky papať. Tak sa otec rozhodol, že pôjde vonku do ohradky. Spravili jej zasečený výlov, kde sme bývali, takú ohrádku, ktorá cez ktorú tiekol potok, rásli tam stromy, aby jej to čo najviac pripomínalo domovinu, v ktorom by mala vyrastať. Ujo Juraj, ktorý bol taký zriadenec na štátnych lesoch, sa podujal, že bude jej takým tútorom a že ju bude krmiť. Postupne si na ňo zvykla, až tak, že chodil s ňou tak ako s psíkom na obojku po Tatranskej Lomnici, a doprevádzal ich náš verný psík Brok, ktorý bol pustený na voľno a chodil okolo sečenky a čakal, kedy medvedička z ohrady vyjde, aby s ňou začal šantiť. Boli to roky veľmi veselé, s príhodami rôznymi. Také najveselšie príhody boli, keď sa medvedička spolu s Brokom potom ako vyliezla z ohrady cez jelše, skočila dole a ona vedela, kde je cukráreň, lebo Ďurko s ňou tam na obojku chodila a sem tam je nejakú maškrtu tam kúpil. Ona sa aj s týmto Brokom vybrala a keď predávač cukrárni videl, že medvedička stojí pred výkladom,
tak otvoril dvere, doniesol zákusok a začali krmiť aj s týmto našim psíkom. Tak sa napapali, že keď išli domov, tak na križovatke v Tatranskej Lomnici si lahli do priekopy a tam zaspali. Medzi tým ale už Zdurko zistil, že ona není v ohrade, tak ju začali hľadať a ich pekne obidvoch došikovali domov. Výprask nebol, lebo bola ešte malá, ale veľa sa na tom nasmiali. Spomienka na medvedičku Ľudsku sa zachovala aj v knižke od spisovateľa a milovníka zvierat Štefana Terena z Bratislavy. Vyšla v troch vydaniach a volá sa Tatranská medvedica. Tu je krátky úryvok z nej. Hoci od zasnežených končiarov už pofukuje svieži vetrík, v záhrade na lavičke, ukrytej v skupine okrasných smrekov, sedí lomnický lesný správca s praktikantom Ďurkom a s nimi obidve správcové deti. To som ja aj moja sestra. Z tichého zákutia pozorujú klietku, kde už štvrtý týždeň býva osirotená Luca. Deti ju majú rady. Hoci to otec nerád vidí, využívajú každú príležitosť, aby sa k nej dostali. Celkom sa s ňou skamarátili a potajomky jej neraz hodia aj nejaké sladké maškrty. Zistili, že jej chutia. To, že bola Lucka maškrtná, bolo dobre známe. Príbehov o sladkostiach nájdeme v knižke viac. Boli to ďalšie veľké huncúctva, ktoré stvárala v pionierskom tábore v Tatranskej Lomnici, kde deti mali čerešňovú bublaninu. Ona, keď ju zavoňala, tak vošla do jedálne. Deti sa najprv zlakli, ale vedeli, že tá medvedica je z ohrádky, tak začali ju bublaninou krmiť, až kým neprišiel vedúci tábora a vyhrešil ich, lebo on sa sám zlakol, lebo on nevedel, že tá medvedica je vlastne krotká, že je z domáceho prostredia. A tak ubiehali roky. Ja som v tom čase začal chodiť do základnej školy v Tatranskej Lomnici. No a jak tým, že som medvedičku mal často na kolenách, som zistil, že ona, keď hlboko zaspí na mojich nohách, tak nesmiem ju zobudiť, lebo keby som ju zobudil, tak ona v takom obranom inštinkte ako divé zviera začne škrabať a hrísť, tak som vždy musel vydržať, kým sa sama zobudí. A ja som to využíval, že keď som vedel, že máme nejaké ťažké hodiny na začiatku v škole, ktorú som mal naproti cez cestu, tak som si zobral medvedičku na kolená, uspal som ju a čakal som aj hodinu, kým sa ona zobudí. Až keď sa zobudila, som išiel do školy a pán učiteľ, babka, ktorý nás vtedy učil, vedel, že asi som to spravil na schvál, ale nejako mi to prehliadal a odpustil tieto huncúctva detské. Medvedička s nami žila 3 roky. Stále rástla a keď bola v 3. roku, tak sa rozhodli, že medvedičku postupne budú vypúšťať do tatranskej prírody. Nebolo to také jednoduché. Ďurko chodil na Podbánsko, využil to, že dozrievali maliny, ktorá medvedička mala strašne rada. Keď bola napapaná a zadriemala pri chodníku, zdialil sa, ale keď sa medvedička prebrala, hýba aj po jeho stopách a našla ho, ako sa vracia na Štrbské pleso. To sa udialo asi 3-krát, no a neskôr už, keď už bola taká veľmi skúsenejšia, tak medvedička sa otárala a Ďurko odišiel a už sme ju doma nikdy viac nevideli. Neskôr z pozorovaní v týchto oblastiach na Podbánsku v Kôprovej doline videli horári, že túlajú sa 2 medvedice spolu a jedna medvedička už mala aj mladé. Tak predpokladali, že asi to bude mať už Ľudská a postupne sa strácala tak, že sa čoraz menej ukazovala. No a odtedy prešlo veľa rokov, ešte sa nejaké stretnutia s ľuďmi udiali na turistických chodníkoch, kedy sa turisti zlakli, že medveď ich sleduje. No a skončilo to tak, že buď turista ušiel, alebo zahodil to, čo mal pri sebe, a obyčajne to bol ruksak. V ruksaku boli vždy nejaké maškrty, jedlá, slaninka, chlebík a medvedička si na ruksaku pošantila, popapala a turista vystrašený bežal na polesie a hlásil, že ho napadol medveď. Je to krásny príklad, ako sa dá z divokého zvierata spraviť polo domáce, ale nikdy z divokého zvieraťa sa celkom domáce zviera nespraví. Tatranský národný park je
plný medveďov, kamzíkov, svišťov. Takže ktokoľvek príde do Tatier, má možnosť tieto krásne zvieratá v divokej a voľnej prírode vidieť. Dnes je iná doba. Zvieratká sa kupujú v obchode často preto, aby sa ľudia mali čím chváliť. Ale môj starý otec ich nechcel vlastniť. Choval ich preto, aby ich naučil žiť v prírode. A nakoniec ich tam aj vypustil, aj keď mu určite bolo smutno. A tak ich celý život chodil navštevovať v lesníckej uniforme.